Jednou z inšpirácií, ako možno predchádzať vzniku odpadov, je aj taký holiaci strojček. Pozrite sa s nami. Pekným príkladom toho, ako môžete nahradiť niečo jednorázové vo vašej domácnosti niečím, čo vydrží oveľa dlhšie, je klasický holiaci strojček, ktorý na rozdiel od tých plastovo-kovových hybridov naozaj nie je jednorázový. Je celý nerezový, to znamená, že sa dá recyklovať, ale vydrží vám v podstate až do konca života. Meníte v ňom len tie čepielky, ktoré takisto sa dajú zrecyklovať. Ak si chcete pozrieť aj ďalšie Zero Waste tipy, nájdete ich v popiskoch pod týmto videom. A ak sa vám toto video páčilo, môžete nás až do 5. septembra podporiť na denníku SME, kde sme vo finále súťaže o cenu Via Bona a môžeme získať aj váš hlas, hlas verejnosti. Ďakujeme, dovidenia. Sledujte nás na YouTube kanáli Naturpak verejnosti a staňte sa našim odberateľom.